Som inžinierka Adriana Nemetová a srdečne vítam každého, kto chce vedieť, aké energie budú na nás vplývať od 5. júna až do 6. júla. Prichádza k nám mesiac, ktorú Číňania zjednodušene nazvali Jankovovým koňom. Aby sme si vedeli lepšie predstaviť tú esenciu tejto energie, pozrieme sa, ktoré známe osobnosti majú túto energiu, respektíve energiu Jangového kovu vo svojej energetickej štruktúre. Tu vidíte známe osoby, ktorým bola táto energia vlastná. Čo vás prvé napadne, keď vidíte tie mená? Že to bude asi nejaká energia, ktorá je spojená s bojom. Energia Jangového kovu sa zjednodušene zvykne znázorňovať sekerou, mečom. Skutočne je to tá energia, ktorú potrebujeme a používame na prekonanie prekážok. Pozrite si časopriestorový výsek okamihu začiatku mesiaca v Bratislave. Vidíme to sivé, to je tá energia Jangového kovu, ktorý je v nebeských kmeňoch. Že tento mesiac je vlastne darček. Je to akási ponuka od vesmíru, pozvánka. Je to jediný mesiac v roku, keď vesmír ti dá túto energiu k dispozícii. Ty sám môžeš rozhodnúť tento mesiac, ako ju použiješ. Či už fyzicky, mentálne, duševne, čiže činmi, slovami, myšlienkami. Je to ako pozvánka do tanca. Pretože teraz je to v tvojich rukách a je na tebe, či ju príjmeš, či budeš tancovať, kedy budeš tancovať, čo si oblečieš. A vlastne ty teraz máš veľkú výhodu, lebo vieš, aká energia prichádza a vieš, čo sa od teba očakáva. Samozrejme to, že tento mesiac sme dostali ako darček na akúsi očistu svojho priestoru, neznamená, že nič iné nebudeme mať na robote. V prvom rade musíme sa snažiť zachovať vždy chladnú hlavu. Keď sa nám stane situácia, ktorá nás mimoriadne rozruší a cítime, že to nezvládame, tak musíme zachovať naozaj kľud. Lebo na 99% to není také zlé, ako sa na prvý pohľad zdá. A možno o pár hodín sa nad tým usmejeme, že čo nás to tak šťastne rozrušilo. Tiež musíme dávať pozor na to, že keď náhodou niekto nám nejaké krivé slovo povie, alebo nedaj Bože urazí, nereagujme prehnane a nechceme to hneď hnať do krajnosti, hoci sa súdiť, len preto, aby sme ukázali tú svoju pravdu. Mesiac jún je podľa čínskeho kalendára vrcholom leta a skutočne energie mesiaca prajú tomu, aby sme išli do spoločnosti von, stretávali sa, nadväzovali nové priateľstvá. Ovšem je to súčasne energia taká, ktorá nám akoby dávala plané nádeje, túžby. Možno niekoho posadíme na piedestál a potom, keď sa skončí mesiac, prídeme na to, že vôbec není taký očarujúci, ako sme si pôvodne mysleli. Keďže žijeme v duálnom svete, všetko má dve stránky. Takže na jednej stránke je láska, splnenie našich túžob a na druhej strane je realita, ktorá môže byť niekedy veľmi nepríjemná. Veľmi dajme pozor, komu otvoríme svoje srdce, pretože je to súčasne energia, ktorá praje násilnosti a dokonca domácemu násiliu. To, čomu sa tento mesiac určite snažíme maximálne vyhnúť, je,
aby sme na splnenie svojich túžob a snov použili cudzie peniaze. To znamená, v žiadnom prípade si neberme žiadnu pôžičku, len preto, aby sme mohli ísť pozrieť k moru alebo na exotickú dovolenku. Pretože veľmi ťažko sa nám bude tento záväzok vyrovnávať. Video som začala tým, že od vesmíru dostaneme darček. Výnimočne. Obdarí nás silou a my vieme akoby vyplieť buriny okolo seba. Dá nám jasnú zrivosť. Uvidíme, čo nám bráni v raste. A dokonca sme schopní túto obnovu vo svojom živote urobiť sami. A keď ste počúvali ďalej, tak už som hovorila o emocionálnych výkyvoch, o láske, ktorá nemusí byť láskou, že bude každý tvrdohlavý a tak ďalej. A možno si teraz myslíte, že no ďakujem pekne za taký darček, keď mi to tak sťažuješ. Ale nie je to tak, pretože vesmír ti dá, čo od neho pýtaš ty. Ale práve preto zdôrazňujem slovo darček a verím, že moji sledovatelia chápu výnimočnosť takejto možnosti v živote. Vesmír teraz nič nepýta na oplátku, pretože človek naozaj vždy dostane, čo si pýta. Lenže vesmírne energie musia byť v rovnováhe. A keď pýtaš, dostaneš, lenže to už nedostaneš zadarmo. A si pripravený na to, čo musíš za to dať. Tento mesiac skutočne stačí, keď si stanovíš jasný cieľ. Budeme dodržiavať svetské vesmírne zákony, čiže budeme viesť čestný, spravodlivý boj. A vypočujeme si aj druhú stranu. Budeme bojovať mene pravdy a to najdôležitejšie je, že nikomu a ničomu našim bojom nesmieme ublížiť. Mi dovolte, aby som sa poďakovala, že ste obetovali svoj čas a želám, aby ste tieto informácie vedeli využiť podľa svojich možností, uváženia, znalostí a viery. A želám vám krásny mesiac, jún. You are my shelter.